Ak máš 18 až 25 rokov a hľadaš si prvé bývanie, tak si daj pozor na byty s týmito vlastnosťami. Takže za prvé, byty v bytových domoch, ktoré ešte len čakajú rozsiahle rekonštrukcie. Áno, tieto byty môžu byť samozrejme lacnejšie, ale reálne sa po rekonštrukciách môže stať, že sa ti značne predraží poplatok do fondu oprav a tým aj mesačné náklady. Za druhé, popremýšľaj nad tým, aká veľkosť bytu je pre teba ideálna. Ak sa chceš usadiť a vidíš svoju budúcnosť na danom mieste, môže ísť aj o väčší byt. To si však poriadne premyslí, aby si nakoniec nelamal hlavu nad vysokou splátkou hypotéky a myšlienkami, že by ti pokojne stačil aj jednoizbák s rozlohou okolo 30 m štvorcových. No a za tretie, zhodnoci, či sa náhodou nechceš presťahovať na miesto, kde je to ďaleko od MHD a spojov, prípadne od práce alebo školy. No a to samozrejme kvôli prepravným nákladom, ktoré vôbec nemusia byť nízke. No a času, ktorý cestovaním stráviš, pričom by si ho mohol využiť na iné aktivity. Ak chceš poradiť s výberom prvého bytu, tak sa mi ozvi a ak chceš viac takýchto videí, tak mi hoď follow.